Dobrý deň, pán Kováč. Akože sa máte? Dobre vyzeráte. Mal by som na vás jednu prosbičku. Potreboval by som trošku pritenšiť hlások. Áno, tak lebo nie takto, ale takýto hlások by som potreboval. Viete, čo chvíľa tu máme štvrtý, raz, dva, tri, presne tak, štvrtý ročník za Siedmými horami a ten hlások už nie je to, čo bývalo. Takže, vážni a milí priatelia, ak aj vy máte problém s hláskom, pokojne prídite, pán Kováč vám ho veľmi rád napraví. A nezabudnite, cestou na štvrtý ročník za Siedmými horami čaká vás divadlo Stomčeka s divadelným rebriniakom, kopec zábavy, kopec randy, kopec animátorov a samozrejme my štyria. Takže tešíme sa na vás za Siedmými horami už čo chvíľu. Čaute. Tak teda, poďme na to. Aleš! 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 Aleš!